video dnešné video bude z... dnešné video bude hra. Túto hru myslím, že poznáte, lebo túto hru som veľakrát natáčal, áno. No my môžeme teda to. Logika, susedko prejde po dveri. Susedko prejde. Už ako tak ho aj poznáme. Bady prsty. Dobre, to rozbijeme. Môžete rozbívať počítač, tu chlebík. No ale akože dobré, budíte si vstať, alebo to odkladáte. Per sekundu. Máte mať fantáziu. Tak dáme, potom rozbijeme ešte toto. 2 minúty máte čas na to, aby ste si to uložili. 2 minúty. Potom dáme ešte toto. 8 do 120, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3. Dobre, teraz máme. My teraz ideme tak, všetci tu počítajú iba von. To mi tak postáva. Minúta. Potom fotografujeme. Tak. Čo znamená grill v stave? Toto bolo pre dnešné veľa. Všetko by som myslela vám ľúbila, tak mi sa budete dávať. Ahoj.